Trošku sa mi to bude ťažšie možno komunikovať, lebo tá samotná aplikácia, tu je nahraté videjko a nevždy sa človek vie trafiť do toho, že kedy to už príde ten klik. A že poviem, ale pozrite si video, kde v podstate budem k tomu niečo hovoriť. Keď budete mať otázky, môžete sa pýtať. Takže aplikácia, tu je samotná ikonka, keď si nainštalujete do telefónu, bude to vyzerať takto. A teraz ideme na to. A už sa nám to otvára. Nabehne samotná aplikácia. Vyzerá to takto, Hertz rozum do vrecka. Máme tu dve výpočty, v tejto chvíli dva, to znamená prietok, delta T alebo výkon, výpočet kávečka, návrh potrubia, to je momentálne to, o čom sa bavíme, a prevodník jednotiek, prípadne kontakty. O chvíľočku by som mal kliknúť, klik, hej, na jednu z tých kalkulačiek a potom si povieme ďalej, čo to všetko zvládne. Bude sa to rozširovať. Toto je prepočet napríklad prietoku podľa výkonu a teplotného spadu. Hoci ktorú z tých hodnôt viem dopočítavať, ak mám tie dve ďalšie známe. No, dáme si výkon, že 10 kW, delta T 20, to je povedzme radiátorový rozvod v rámci rodinného domu, prietok 430 litrov. Pôjdeme tu na hore na tú ikonku, kde sa prepnem na prepočet potrubia odporúčaného. No, šup. A už sme tam. Dobre, načítali sme a vidíte, že máme návrh potrubia. To znamená, že program nám odporúča použiť 32 potrubie. Návrh ide tak, že snažíme sa, aby sme neprekročili 100 paskalov. Máme tu tlakovú stratu na meter prepočítanú a rýchlosť. Potrubie bolo plastohliník, ale vieme si vybrať okrem herc plastohliníku aj oceľ, meď, uhlíkovú oceľ alebo nerez. To znamená, že nie ste odkazaní len na to naše potrubie. Prepli sme sa napríklad na oceľ bez ošvu DN20. Vidím, že tam je tlaková strata 74 paskalov, preto mi tam kvázi stačí od kotla 20. Pri medi je to 28. Hej? Pri 400 litrov. Vrátim sa naspäť a poviem si, že dobre, je tam 10 kW, ale nebude tam radiátor, bude tam napríklad podlahovka, dáme tam 10 kelvinov, prietok už je 860 litrov. Znovu sa prepneme naspäť a vidíme, že v medi nám to vyskočilo z 28, sme skočili na 35 a vyskúšame si to prepnúť napríklad znovu na plastohliník. To je napríklad to, že montážnici povedia, že tak prečo pri podlahovke zrazu 40-ku ťahať? Tu je odpoveď, hej, že prečo 40-ka? Lebo jednoducho je tam tlaková strata už by bola veľká a samozrejme, keď je ešte menší teplotný spad, o to skôr. Keď sme sa preklikli, keď si videli, že som klikol na výkon, zrazu už dopočítavame výkon, to znamená, že ak zadám prietok a zmením tam deltu T, tak vypočítam mi finálny prietok, finálny výkon, pardon. Je, že pri 1000 litroch, 15 kelvinoch je ten finálny výkon 17 kW. Evka, pomôže? Výborne. Je tu ďalší prepočet a to je kávečko. Hej, to znamená, že prietokový súčiniteľ, máme prietok a tlakovú stratu. Zadám si napríklad, že 1000 litrov prietok a povedzme, že trojcestný ventil alebo ventil má kávečko 4. Vidím, že má finálnu tlakovú stratu 6 kPa. Dá sa to aj z tabuliek, dá sa to aj v programe, ale toto máš v ruke, rovno, na stavbe. Hej. Áno. Máme tu ďalšiu možnosť a to je prevod jednotiek. Momentálne sú tam nahodené, že tlak, ja už ani niektoré veci nevidím, energia, dĺžka, výkon, prietok. A teraz pri tlaku poviem, že napríklad veľa nomogramov od výrobcov zariadení je v milibároch. Hej, to je pre bežného inštalatéra neznáma hodnota, milibár. Takže si nastavíme milibár a prehodíme si to na kilopaskaly. A to už je taká známejšia hodnota. Hej? Takže napríklad, že 50 milibárov je 5 kilopaskalov. Ono niekedy je to o tom, že my to vieme, len si nie sme istí. Niekedy sa bojíme tej desatinej čiarky, kam sa nám posúva hore-dole. Hej? Takže keď sa vrátime naspäť, posledná možnosť, ktorá je tam momentálne už v tej aplikácii, to sú kontakty. To znamená, máte kontakty na všetkých obchodníkov a technikov v rámci firmy Hertz. Vyberiete si niektorého technika, klik, Braňo Štasel tam bol tiež a viete rovno aj zavolať. Hej? To znamená, že ak sa stane, že sa nedovoláte mne, tak sa viete priamo, dá sa ťuk a vytočí číslo. No, musíš potvrdiť, že chceš vytočiť číslo. Hej? Ale on ti ponúkne, rovno ti otvorí možnosť volať. Hej? Takže ak budete mať záujem, vytiahnite, ale toto je ešte len ochutnávka na to, čo to všetko bude robiť, lebo už viem, čo všetko máme ďalej, už čo má programátor akože na... Áno, budem vám to chodiť formou aj šikovných typov, keď sa tie veci budú doplňať. Poviem rovno, že tu sme trošku tlačili na pilu, aby sme dobehli, že na
na seminároch, aby ste si to už vedeli stiahnuť. Hej? Takže preto už toho bolo viac pripravené, ale nestíhalo sa to do programu. A ja vám poviem takú ochutnávku toho, čo ďalej bude. Už je tam výpočet energie uloženej v zásobníku, to znamená, že poviem, že objem zásobníka delta T a viem mi povedať, že koľko tam mám kWh uložených v zásobníku, alebo viem si navrhnúť ten zásobník. Návrh dimenzie potrubia zdravotechniky podľa výtokových miest. To znamená, naťuknem si, že mám jedno vecko, jedno umývadlo, jednu sprchu, dres. Je to typický byt. Bum, 26 napríklad plastovlík. A samozrejme, môžu to byť aj všetky tie iné potrubia, ktoré si tam vyberiem. A potom si poviem, že ak je to napríklad opakovačka, že je to na jednej stupačke, poviem, že 2 tie byty, 3 tie byty, 4 byty a v podstate v každom úseku, aké má byť to potrubie. Je to podľa normy, hej, že nie je to nejaký, že od brucha číslo a podľa toho to už budete vedieť, že dojdete napríklad pri 8-poschodovej bytovke, že je to 40. Nebojte sa, projektanti, budete mať čo robiť. To je viac menej o to, že možno je to pomoc pre vás, lebo pri montážníkoch som sa stretol s tým, že keď som im to ukazoval, tú aplikáciu, tak mi povedal, tá fasa, ale čo tam mám dať toto delta T? Niektoré veci, že už keď tam neviem jednu z tých hodnot zadať, tak je to pre mňa ťažko použiteľný nástroj. Budete mať čo robiť a to je viac menej na to, že na rýchlu reakciu, hej? To nemá nahradiť ani Protech, ani Techcon, ani žiaden výpočtový program. Má to len pomáhať. Takže tešte sa ďalej. Bude tam aj výpočet výkonu vykurovacích telies, to znamená, zadám si, že požadovaná teplota v miestnosti, teplotný spád a budem tam mať výkon panelových radiátorov, aj výkon rebrových radiátorov, staré ešte tieto ľatinače alebo plecháče, hej, podľa rozmeru. Návrh potrubia k telesám, to znamená, nahodím si prvý radiátor, 16 potrubie, pripojím, keď sú za sebou zapojené ďalší radiátor, presne mu označím, že aký, 22, 600 na 1200, pripojené potrubie, tretí radiátor. Stále sa budeme držať, že ono to nie je výpočet projektanta, ale je to o tom, že stále sa snažíme tým potrubím držať pod tých 100 paskalov. Hej, to je taká kritická hranica, aby sme neprekročili. Bude tam aj, alebo ja by som chcel, aby tam bolo, aj taký rozum do vrecka, to znamená, že budú tam nejaké také základné veci, že zhrnutie. Napríklad dimenzia potrubia ku kolektorom. To je častá otázka, ktorú mám, že keď robíme toto, navrhneme niekde kolektory, toto, a máme tam teraz 12 kolektorov. Bum, z hlavy, Andrej, jaká rúra? Fajná. Fajná. Nemusí ísť 28, to ti rovno poviem, že 28 je veľa. Hej? Ale je to presne o tom, že podľa toho, že vieme, budú tam nejaké také ponahadzované tabulky, že viem na to rýchlo reagovať. Keď si pozriete na vašich stoloch, máte tam také papieriky, k tomu sa aj možno vrátim, že keď budete mať chvíľku, je tam jeden papierik, je to Hertz aplikácia, je tam QR kód, ten QR kód, keď si oskenujete, či je to Android, alebo je to iPhone, alebo Apple, tak si viete stiahnuť priamo tú aplikáciu do telefónu, otvorí vám ten obchod Google Store alebo App Store a viete si ju nainštalovať.